Imunomodulačná liečba je akoby spoločné označenie pre všetky postupy, ktoré sú zamerané na akoby ovplyvňovanie imunitných funkcií. Donedávna sa používal skôr výraz imunostimulačná liečba. Dnes vieme, že nejaké zásadné imunostimulancie my nemáme v klinickej praxi, čiže tie prípravky naozaj podporujú niektoré imunitné funkcie, naopak niektoré trošku potlačia, niektoré normalizujú. Čiže označenie imunomodulačná liečba je označenie pre liečebné a zároveň preventívne postupy, ktorými sa snažíme ovplyvňovať imunitné funkcie v prospech človeka, teda v prospech jeho zdravotného stavu, jeho rovnováhy v organizme. Imunomodulačná liečba je v podstate určená pre všetky situácie, kde potrebujeme upraviť zmenené imunitné funkcie. Veľmi jednoducho použijeme tam, kde povedzme imunitný systém nefunguje dostatočne, je znížený, treba podporiť ho, trošku posilniť. Používame ale imunomodulačnú liečbu napríklad aj pri ochoreniach, kde je imunitný systém nadmerne aktivovaný, my ho potrebujeme znormalizovať a potlačiť. To môže byť liečba alergických a autoimunitných ochorení. Ale štandardne ten pojem imunomodulačná liečba je naozaj určený skôr pre tie postupy, ktorými sa snažíme podporovať imunitné funkcie. To znamená, je to liečba, ktorá je určená pre jednak pacientov, ktorí sú častejšie chorí, ktorí majú znížené imunitné funkcie, je určená pre normálneho zdravého jedinca, povedzme v rizikovom období, napríklad keď je jeseň, zima, v čase nadmernej fyzickej aktivity, v čase nedostatku odpočinku, spánku, v stresových obdobiach, skúškovom období. To sú všetko situácie, kedy správne zvolenou imunomodulačnou liečbou dokážeme kvázi podporiť imunitné funkcie a zlepšiť tú celkovú obrannú schopnosť organizmu.